Mami, my ideme s Viktorkou makať do baru, hej? Tak si tu nechávame malého Jirkuška. Prosím ťa, a správ mu mliečko z tej krabice napravo v kredenci. Hej, je vedľa toho, tej práškovej kašičky. Áno, ale tú kašičku mu daj až keď dopadá to mliečko, dobre? No a keby plakal, tak ho pokočikuj. Áno. A ešte mu skontroluj, že či mu netreba vymeniť plienku. Hej, keby še bár spokákal, tak ho presprkuj. Áno. A ešte mu treba dať krémik, lebo je zaparený. Ešte nejaká dobrá rada pre zaslúžilú matku, ktorá vychovala dnes už dvoch dospelých synov? No ale však to už bolo dávno, babina. Ty nehovor mi babina, vieš, že to neznášam. No ja ti máme hovoriť, stará mama sa ti nepáči, ani stárka. No. Dobre, Sergej, my už musíme ísť, musíme naozaj, lebo musíme otvárať. Počkajte. Chcem sa opýtať, vy dvaja, ako teraz vychádzate? No jak, že to od porodu je to už paru mešacov, ale spokojne, ne? Myslím, ako vychádzate finančne. Jaj, tak, no tak finančne. Tak keby bol aspoň taký milión, ne, tak človeku by sa hnedka lepšie žilo. Aha, takže vy ste si neodložili žiadne peniažky zo svadobných darov? Tak Saši, to už sú dávno minuté. Všetky? No až tak veľa ich nebolo. No, musíme ísť, naozaj meškáme. Dobre. Papa. Ahojte. Ja, Svetlanka moja, konečne sami, čo? Konečne sami. Čo keby sme zaliezli pod paploník a urobili si taký pekný dníček, babina? Ty, ale no ešte aj ty začínaj s tou babinou. Ale prosím ťa, čo sa rozčuluješ? Veď tetku Danu z Malaciek, keď sa stala babkou, tak všetci volali, že starenka. Buď rada, že ťa volajú babina. No, úžasná zábava, haha. Ešte, Svetlanka, s tebou sa nedá dneska rozprávať. Idem sa radšej nájsť, lebo to bol taký pohreb, že nás ani na kar nezavolali. Ty, Jirguš, tebe koľko zostalo z tej kosačky? Čo myslíš? Peňazí alebo súčiastok? Ale kašlem na súčiastky. Myslím, ako hospodáriš? Svetlanka, ja? Ja hospodárim náhodou veľmi, veľmi dobre. Všetky peniaze som vrazil do svadby. A keby som nemal nejaké bočné kšefty, tak by sme museli spásať trávu okolo domu. Takže ty si si nič neodložil niekde? Ale čo sú toto za otázky? Nič som si neodložil, rozumieš? A nechaj ma nájsť, lebo keď zomriem, tak ma nebudeš mať ani za čo pochovať. Tiempo, oye.